babami, dotočili sme seriál a rada som, že ich vidím. A je to veľmi príjemné fotenie, takže ani neviem, že sa niečo deje. A robili sme také akože dosť husté fotky na to, aká je tá postava taká hamblivá, tak sme tu také všeličo odvážne fotili, ale baví ma to. Aký je tvoj vzťah k móde? Móda, no mi sa tak mení, našťastie tá móda, lebo ja som mala veľmi otvorený vzťah k móde a veľmi veľa farieb a veľa všetkého a už to tak minimalizujem trochu. Ani nemám jeden štýl vyhranený, ja ako mám náladu. Niekedy chcem byť retro, ako nejaký pin-up girl, niekedy sa mi páči taký severský štýl minimalizmus, ale vždycky mám rada, keď tam je nejaký humor, niečo vtipné a mám rada farby a pre niekoho to príde moc a mi to príde v pohode. Keď sme pri tom, dnes máš na sebe takéto sexy tielko, stretneme ťa tak niekedy aj v civile? No, je pravda, že ja sa až tak sexy neobliekam, ale aj na tom natáčaní som mala taký jeden model s brutálnym výstrihom a ja, mne to je skôr akože nepríjemné, keď sa mi tam akože pohľady upriamujú, ale no a viem, možno, že si niekedy niečo také zaobstarám. No. Takže úloha, ktorú hráš, Míša sa oblieka úplne diametrálne inak ako ty zrejme? Neoblieka sa inak, ona je taká, baví sú viacej také fashion girl a táto je taká vlastne, že oblečie si práve také, ako som tu mala nejaké retro šaty. V podstate podobný štýl má niekedy jak ja, ale mala jeden sexy model, že chcela akože zbaliť svojho partnera, tak to je diametrálne iné, než to, čo ja nosím, ale inak máme taký podobný štýl, taký hravý. Ona je taká hravá, veselá, občas nemožná. No, celkom som sa v nej našla.